Nové kove 625X Pro 581 cm3, 46 kW, 56,5 Nm, nastaviteľný podvozok KIB, Kajabi, vpredu 180 mm, zdvih vzadu 230, 205 mm svetlá výška, vpredu dva plavajúce kotúče, štvorpiestikové strmenie, vzadu jeden kotúč, jeden piestík, vyhrievané gripy v troch úrovniach, vyhrievané sedadlo v troch úrovniach, bezkľúčové štartovanie, USB-A, USB-C, cigaretové dobíjanie, nastaviteľný štít, sledovanie mŕtvého uhlu na jednej, na druhej strane a ten radar sleduje aj to, či zozadu náhodou niečo sa na teba nevalí. Vypínateľné ABS, predné, zadné, takisto aj trakčná, dokonca na jeden gombík si vieš vypnúť to ABS, na ktorom je napísané Offroad. Displej vieš nastavovať plus minus v 20 stupňovom uhle, tak ako sedíš, aby ti to vyhovalo, nech na to vidíš. No a kopec ďalších vecí, ktoré tá motorka má. Tak poď sa pozrieť, čo všetko tam je a prečo je to dobré. Hľadáš motorku? Choď tam, kde to žije. Motostore Bratislava. Kawasaki, Kove, Kimco. Predaj, autorizovaný servis, profesionálny prístup, bez kompromisov. AGV, Dainese, kompletná výbava pre jazdu. Chceš jazdiť hneď? Motorent, požičovňa motoriek. Motostore, Studená 5, Bratislava. www.motostore.sk. Pozdravujem všetkých Geatrie pozitívnych, aj Kove pozitívnych, alebo Motostore pozitívnych, keďže túto motorku za mnou mám z Motostore. A Kove Slovensko mi povedalo, že mám ísť vyskúšať si tú motorku, lebo že vraj, okrem toho, že je to novinka, je to veľmi dobrá motorka. Do palety motoriek, ktoré si môžeš vybrať v rámci Kove, pribudla ďalšia motorka. Alebo ďalší model 625X. Má strašne veľa funkcií, ktoré sú super, že tu sú a ktoré vieš využiť pri každodennom používaní tejto motorky. Nehovoriac o tom, že dobre sa na nej sedí, dobre sa na nej jazdí. A že má tú svoju typickú Kove offroadovú DNA. A to, že má offroadovú DNA, nehovorí len to, že tam je knoflík, ktorý hneď zapneš alebo zmáčkneš a potvrdíš enterom, tak povypína ABS-ka, predné, zadné, ale že aj tá váha a celkovo chovanie tej motorky svedčí o tom, že keď si to kúpiš, tak kľudne sa s ňou môžeš vydať aj po takýchto kadejakých šotolinových cestách a užiť si krásny výlet. 581 kubických centimetrov má tento motor, ktorý má 46 kW a 56,5 Nm. Nie je to taký výbušný motor, myslím si, že úplne v pohode na to môže sadnúť aj začiatočník, pretože keď potiahneš za ten plyn, síce ide, ale nezlakneš sa. Čo je super napríklad aj v teréne. Na rozdiel, dajme tomu, od tej 800-ky Ralliny, na ktorej jazdím ja, veľa ľudí to jazdí eko, lebo to trhá ruky. Ten 100-koňový výkon už je trošku predsa len iný. Tu ťa to nevyplaší ani na ceste, ani v teréne, ale ťa to odvezie. Čiže ak nechceš motorku, ktorá je agresívna a moc trhá, ťahá, skáče, tak s týmto tu, aj včera, keď som išiel po lese, lebo som potreboval obísť tú cestu s tým pieskom, kde by som s tými gumami neprešiel, tak úplne krásne. Opäť sa asi budem opakovať, ale tá váha na tej motorke ma fakt prekvapila. Už som spomenul to, že keď sa vybereš na nejakú šotlinovú cestu, stlačením jedného gombíka deaktivuješ predné zadné ABS. Musíš sa však zastaviť, nejde to počas jazdy. Ak stlačíš
knoflík Offroad, tak deaktivuješ tie ABS-ka, ale ako náhle vypneš motor a naštartuješ znova, tak sa ti znova aktivujú. Ovšem, rovnako ako pri každom jednom kovečku, aj pri tejto platí, že vieš si vypnúť trakčnú a vieš si vypnúť zadné ABS a tým pádom si to pamätá, čo je veľmi super. Robia to aj 800-ky, či GTčko, či Pročko, či Relina. Všetky 800-ky to vedia a rovnako tu tuším platí aj pri 450 Reline, že pokiaľ vypínaš len zadné ABS-ko, tak bude vypnuté dovtedy, kým ho nezapneš znova. Samozrejme, padací rám už v základe, takisto aj kryt pod motor, keby si chcel ísť práve do takéhoto terénu alebo podobného, na podobný výlet. Na stupačkách tá gumička je vyberateľná, jednoducho vybereš, dáš do kufra, do vrecka a tým pádom aj v botách, ktoré mám ja teraz, keď sa na to postavíš, nebude sa ti šmýkať noha, lebo tie zuby na tej stupačke ťa nepustia sa šmýkať. Takže tú gumičku vieš vybrať a vložiť naspäť. Už sme si mohli zvyknúť, že Kove počíta s tým, že tie ich motorky jazdia ten terén a práve preto si vezmi napríklad, hej, že tá radička je ohybná práve kvôli tomu, že keď sa náhodou v tom teréne zvalíš, tak aby si ju neohol, nezlomil. Rovnako máš tu masívne padacie rámy na celej tej bočnej strane tej motorky, takže to udrží. Ešte keď tam budeš mať aj hliníkový kufor, tak sa len postavíš, dvihneš motorku, ideš ďalej. Ako to jazdí, to zistíš najlepšie, keď prídeš buď do Motostore a požičiaš si tú motorku a vyskúšaš, alebo ku ktorémukoľvek dílerovi Kove, ktorý má túto motorku na predajni ako demo, tak si ju môžeš vyskúšať a sám si spraviť o tom nejaký názor, že ako tá motorka funguje. Ide. Ja ti však viem teraz povedať to, čo všetko tá motorka má a nie je toho málo. Mám tu síce 3 kľúče, ale to kvôli tomu, že tie malé sú ku kufrom. Tento, takýto pekný kľúčik, je k motorke. Ešte odídeš, zamkneš sa, prídeš, odomkne sa, stačí, že máš ho vo vrecku. Je tam inak aj taký zaujímavý case. Vieš to samozrejme odložiť aj sem. Musíš však dávať na jednu vec pozor, že aby si tie rajdy mal rovno, lebo keď ich náhodou vykrivíš, tak ich neotvoríš, aby si náhodou tam niečo nemal a nepohol s tým a nezlomil si to. Bacha na to. Na to asi potom nebude platiť reklamačka. Ale vieš si ten kľúč hodiť aj sem, hej. Rovnako to majú niektoré iné značky. Vieš, na ktoré narážam? Alebo si tam vieš odložiť telefón. iPhone 15 Pro Max. Vyskúšame, či tam vleze. A je tam. Mne osobne v tom casei chýba jedna jediná vec. Máš tam dokonca takúto vec gumenú, že vysypeš bordel, keby si sa ti náhodou nejaký dostal, neviem síce aký. Dokonca tam je taký malý otvor a podľa mňa tam by sa dalo tiež potiahnuť nejaký USB konektor. A tým pádom, keď si tam šupneš ten telefón do toho, keď sa aj zavrieš, tak vieš si ho nabíjať. Počas cesty nepotrebuješ ani žiaden držák. Prečo by sa oplatilo ten telefón tam vedieť nabíjať a neťahať kábel odtiaľto z týchto konektorov, či už USB-A, USB-C, alebo ako som spomínal, je tu ešte ďalší cigaretový 12V ten nabíjač. Tak je ten, že táto motorka má vychytávky, ktoré predošlé Kovečka nemali. Existuje nová aplikácia Kove, ktorú spáruješ úplne jednoduchým spôsobom, stiahneš si tú apku, oskenuješ QR kód, prepojí sa to a vidíš tam, tu mám mapu nejakú, ktorá slúži ako navigácia, vieš to pekne používať, hej. Spárujem to s motorkou a takto krásne sa mi zmení displej. Stačí, keď tu cez
vojdem do nastavení, mám tam, že Bluetooth alebo Kove app, dám si Kove app a už mi nabehla mapa. Hej. Keby som si dal navigovať, hej, vyhodí mi takto, Start Navigation. A už to mám na displeji. Ako náhle ja zamknem ten telefón, tak sa mi to preruší. Funguje to rýchlo, jednoducho sa to ovláda, Enter, Escape, máš tu dvakrát hore-dole. Na tom základnom displeji ti zobrazuje všetky dôležité informácie, ktoré potrebuješ. Dokonca ti ukazuje aj teplotu pneumatík. Vidíš tam, že svieti tam šport, pretože to má dva jazdné režimy. Ak si dáš takto Enter jazdné režimy a máš tam, že Eco a šport. A ako som spomínal, tak môžeš vidieť, že ja som si vypol zadné ABS a vypol som trakčnú a tým pádom si to pamätá. A nemusím to dávať na novo za každým vypínať. Rovnako si sem takto môžeš dať kľúč, hej, len to by som nerobil, lebo náhodou odídeš od motorky, tak motorka stále je odomknutá a ak to ti znovu odíde, to nechceš. Ukazuje ti to samozrejme priemernú rýchlosť, priemernú spotrebu, spotreba celkom slušná, milá, maximálnu rýchlosť, moja maximálna rýchlosť bola nejakých 170, to už si v červených otačkách. Netrapil by som to, ale zase diaľničnú rýchlosť aj 150 úplne v pohode ešte zvláda táto motorka aj s týmto motorom. Rovnako tá motorka podporuje aj screen mirroring, hej? Že vlastne kompletne celý ten telefón ti zobrazuje na tom displeji. Skúšal som to, je to super, pustíš si aj film a pozeráš to na tom displeji, ale platí to rovnako ako aj pri tej aplikácii, že musíš mať telefón odomknutý. Ako náhle telefón zamkneš obrazovku, tak nevidíš nič. Ten screen mirroring takto funguje na všetkom, nie len na tejto motorke, funguje to rovnako všade, ale neviem prečo to funguje aj pri tej appke. Dokonca máš tu pod sedadlom USB konektor ďalší, odkiaľ by si teoreticky vedel potiahnuť USB kábel do kufrov alebo do batožiny, ak máš, aby si samozrejme si mohol dobíjať nejaké veci, keď ideš na nejakú veľkú turistiku. Vychytávky a moderné futury tu ale nekončia, pretože táto motorka má aj také, že radar. To znamená, sleduje ti mŕtve uhly, toto tu, čo môžeš vidieť, tak slúži na to, že jednak ťa upozorní na to, keď náhodou niekto rýchlo sa približuje, alebo keď budeš cúvať takto aj s kuframi niekde na parkovisku, aby si do niekoho neťukol. A rovnako ti sleduje aj mŕtve uhly. Tu by malo byť vidieť, neviem, či to vidno na tej kamere alebo nie, ale ja to proste na tom zrkadle vidím na jednom, na druhom, že sa ti rozblikáva aj na tom zrkadle, alebo teda ti svieti, hej, keď niekto je vedľa teba v tom mŕtvom uhle, aby si o tom vedel. A rovnako aj na displeji sa ti to rozsvecuje, spodok displeja bliká a podobne. K tomu displeju je ešte jedna vec, ktorú som zatiaľ nespomenul, a to je to, že v 20 stupňovom uhle sa dá nastavovať sklon toho displeja. Hej, či chceš takto, alebo smerom hore. Tá motorka vyzerá mohutnejšie a je mohutnejšia, nie sme zvyknutí pri 800-kách. Už na prvý pohľad, keď sa ňu pozrieš, tak má taký ten široký, masívny predok. Mega sa mi páči to, že vyhrali sa s detailmi, že v tých svetlách máš kové nápisy a tak ďalej. Tie svetlá svietia fakt, že dobre. Išiel som včera večer, potreboval som si odbehnúť na pumpu. To svietí tak, že fakt na tej motorke vidíš. A či používaš stretávačky alebo diaľkové, proste krásne ti to osvetľuje, strihnem sem záber, aby si videl, že nekecám, ale že fakt to svieti. Keď štartuješ tú motorku, inak bezkľúčové štartovanie, tak ti zahrá samozrejme diskotéku a máš ledkové osvetlenie vpredu, ktoré svieti na tej maske, vyzerá to podľa mňa fajn.
keď naštartuješ, malo by sa tuším rozsvietiť, len počkaj, mám tam hodenú jednotku. Keď to naštartuješ, tak samozrejme svietia ti aj stretávačky a diaľkové. Fakt vyzerá tá motorka fajn. Spredu taká masívna, veľká, ale zároveň nie je taká ťažká a je dostatočne nízka, si myslím, aj pre nižších jazdcov alebo menej urastených. Alebo motorkárky. Toto tu, čo vidíš, tak je predpríprava, pretože vo verzii Max to bude mať kameru aj vpredu, aj vzadu. Má to plexištít, ktorý vieš nastavovať, je to polohovateľné. Štandardne Kajabi podvozok na kové motorkách, takisto aj tu. Táto motorka má vpredu dva plavajúce kotúče a 4-piestikové brzdiče a vzadu jeden kotúč samozrejme a jednopiestikový brzdič. Vpredu tie Kajabi 180 mm zdvihy, vzadu 230 a nejakých 205 mm má svetlá výška tej motorky. Určite každý cestovateľ ocení, najmä keď bude mať takto naloženú motorku, že to má aj centrálny stojan. Počkaj, bo ja s tým hýbem, ale ty to nevidíš. Tu je. Môžeme si takto aj prejsť dookola tej motorky, aby si ju videl celú z každej strany. Je to 360 stupňový záber na tú motorku. A keď je takto naložená aj s tými kuframi, fakt vyzerá, ty kokos, že taká je veľká ready na expedície. Ak sa nemýlim, tak 35 litrový, 30 litrový a 40 alebo 45 litrový kufor. Celé toto kombo troch kufrov je za prípadok dokopy 110 litrov. To, že táto motorka Pro verzii sa líši od Max verzie v tom, že nemá kamery, tak ešte je jedna vec, v ktorej sa líši táto motorka. A to už sme si vlastne povedali, že kým táto má Kajabi podvozok, aké má, tak tá Max verzia má elektronický podvozok. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať odber a sledovať tento YouTubeový kanál, pretože určite pribudnú aj ďalšie podobné predstavovačky ďalších modelov. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.